priebehu storočí ľudia nachádzali a stále nachádzajú zaujímavé a dôležité predmety z dávno zmiznutých civilizácií. Či už boli objavené intenzívnym hľadaním alebo len náhodou, tieto nálezy môžu poskytnúť kľúčové podrobnosti o kultúrach, ktoré ich vytvorili, vrátane ich rituálnych praktík, remeselných zručností, spoločenských hodnôt a každodenného života. Kameň aztéckeho kalendára, Mexiko. Kameň aztéckeho kalendára, známy aj ako Piedra del Sol, je obrovský disk vyritý hieroglyfickými vyobrazeniami kalendárnych znamení a azteckých stvoriteľských mýtov. Vytvorený medzi rokmi 1502 a 1520, má priemer cez 365 cm, hrúbku cez 91 cm a váži približne 22 679 kg. Napriek svojmu názvu sa používal nie ako kalendár, ale ako obetný oltár. Kameň zobrazuje aztécky slnečný rok, ktorý obsahoval 18 mesiacov s 20 dňami každý, plus 5 dodatočných dní, rozdelených do storočí po 52 rokoch. Kalendár odrážal azteckú vieru, že vesmír prešiel 4 stvoreniami sveta, z ktorých všetky boli zničené. Kameň bol neskôr používaný ako národný symbol počas unifikácie mexických štátov. Kameň kalendára bol pôvodne venovaný azteckému cisárovi Moctezumovi krátko pred španielským dobytím v roku 1521. O niekoľko desaťročí neskôr bol kameň pochovaný pod hlavným námestím v dnešnom Mexiku. V roku 1790 bol náhodne objavený počas výstavby a umiestnený na katedrále Metropolitana v Mexiku až do roku 1885. Dnes je umiestnený v Národnom múzeu antropológie v Mexiku. Tutanchamonova maska, Egypt. V roku 1922 objavil Howard Carter v údolí kráľov v Egypte hrobku mladého faraóna Tutanchamona. Vnútri sa našlo viac ako 5000 predmetov, od sípky a ovocia cez vozy a stoličky až po sandále a štít z geparda, ako aj telá dvoch faraónových dcér. Medzi staroveké majstrovské diela patrí 3300 rokov stará maska, v ktorej bol pochovaný kráľ Tut. Posmrtná maska zobrazujúca kráľovú tvár je vyrobená zo zlata, ktoré pochádza buď z egyptskej východnej púšte alebo z Núbie. Nedávna analýza konštrukcie masky naznačuje, že tvár masky nahradila staršiu. Je možné, že kedysi patrila kráľovnej Nefertiti. Rosecká doska, Egypt. Táto pozoruhodná 2200 rokov stará stéla je odlomeným kusom väčšej dosky s dekrétom prijatým radou kňazov v roku 196 pred Kristom, podporuje vládnuceho prvé výročie jeho korunovácie. Hoci rosecká doska je iba jednou kópiou dekrétu, je na nej vyritá hieroglyfmi, egyptskou kurzívou a starou gréčtinou. Zahrnutie všetkých troch jazykov umožnilo učencom rozlúštiť hieroglyfy na základe ich znalosti ostatných dvoch. Kameň vyrobený z granodioritu, príbuzného žuly, bol odkrytý v roku 1799 vojakmi armády Napoleóna pri kopaní základov pevnosti nedaleko mesta Rašíd alebo Rosetta v delte rieky Níl v severnom Egypte. Roseckú dosku získalo Britské múzeum v roku 1802 z Francúzska na základe zmluvy podpísanej počas napoleonských vojen. Hoci patrí medzi najvýznamnejšie artefakty múzea, neustále sa usilujú o to, aby sa kameň vrátil do Egypta. Rukopisy Mŕtvého mora, Izrael. Rukopisy Mŕtvého mora, ktoré sa nachádzajú v qumránskych jaskyniach pozdĺž severného pobrežia Mŕtvého mora, sú staroveké židovské náboženské rukopisy pochádzajúce z 3. storočia pred Kristom do 1. storočia nášho letopočtu. Obsahujú viac ako 800 dokumentov vyrobených zo zvieracej kože, papirusu a kovanej medi. Pôvodne odkryté v rokoch 1946 až 1947 beduínskymi pastiermi, ktorí našli zvitky zastrčené v nádobách, zahŕňajú najstaršie zachované rukopisy celých kníh, ktoré boli neskôr zahrnuté do kresťanského biblického kánonu. Na svojich stránkach, napísaných väčšinou v hebrejčine, ale aj aramejčine a starogréčtine, zvitky uchovávajú dôkazy o rozmanitosti náboženského myslenia a poskytujú lepšie pochopenie judaizmu a raného kresťanstva. Zvitky obsahujú aj zbierku dovtedy neznámych chválospevov, modlitieb, komentárov a najstaršiu verziu desatora. Otázka, kto napísal zvitky, je stále záhadou. Zatiaľ čo mnohí vedci sa domnievajú, že za to boli zodpovední členovia židovskej sekty nazývanej Eséni, iní tvrdia, že k tomu mohli prispieť aj ďalšie sekty. Zvitky od Mŕtvého mora možno nájsť v Izraelskom múzeu v Jeruzaleme, hoci vzhľadom na ich krehkosť nie sú vždy k videniu. Ďakujeme za pozretie.
Ak sa vám video páčilo, kliknite na odber a like, prípadne zanechajte komentár. Tešíme sa na vás opäť na budúce.